okoličník. Je liečivá, ale aj zároveň jedová. Táto rastlina sa volá zbehovec plazivý. Volá sa to preto, lebo sa plazí po zemi. Táto rastlina je drevina a volá sa čremcha voňava. Má súkvetie strapu. Toto je kokorík, žije v lese a je jedovatý. Je zaujímavé, že mu aj žlté mlieko vyteká z koreňov. Táto rastlina sa volá zimozelený. V zime má zelené listy. Po latinsky sa volá Vinca minor. Ja pozorujem mravcov na strome dub, ako majú pod stromom mravenisko a na strome sa akoby hrajú v machu a tu sa lovia potravu. Objavil som mravcov na zemi, ktorí si urobili pod stromom dub mravenisko a po ňom aj lezu. Toto je lesná rastlina a volá sa pakost.